A vítajte pri mojom ďalšom let's play na hru Gothic 3. A ako vidíte, tak v minulom parte sme skončili tuto. Takže spravili sme úlohu pre toho Brentona, tuším, či jak tak sa volá. Zabili sme tých divočákov a dneska by sme pokračovali. Takže prichádzam z Ardei. Dr. Javier, he already knows about it. One of our scouts saw everything. Javier is down below, in the cavern. Dobre. Tell me more about this place. This is the largest rebel camp on the coast. We call it Reddock. Many royalists who haven't yet been enslaved by the orcs are hiding. I really hope for your sake that you are to spy for the orcs. Or we'll make short work of it. I see. The orcs don't know about this rebel camp? If the orcs knew we were hiding out here, they would have certainly killed us by now. Tell me more about the rebels. We are the only free humans in Murtana who are still fighting the orcs. Orc patrols are our biggest problem here on the coast. Last night, they came dangerously close. Where are the orc patrols now? One orc patrol is constantly on the move. Right now, they are between us and Ardea. Another has parked itself on a farm to the east. Between here and Cape Dunn. We don't take care of them now. They will sneak up on Reddock sooner or later. Takže teraz mi povieme, že už sme ju zabili. The roaming orc patrol has been destroyed. That's great. They were coming dangerously close. Good job. Here's your share of our gold. Ďakujem ti moc. I will go visit the orc patrol on the farm. Be careful. If they take you for a rebel, they will chop you to pieces. Dobre, takže máme... Tak a teraz ideme za Javierom, ktorý to tu vedie a... Je to aj paladín, takže ak ste hrali Gothic 2, tak určite viete, čo sú to paladínovia. Teraz je to trošku také zasekané, neviem prečo. Dobre, už je to pôjde. Tak tí, čo hrali Gothic 2, tak hneď určite vedia, čo je to paladín. A ak nie, tak vám to vysvetlím, keď ho uvidíme. Takže poznáme skratku. Teraz sa už nezabijeme, ako v minulom parte. Takže by som teraz prišiel. We drove the orcs out of Ardea. So we owe this to you. Well done. Our people will take care of things from now on. I have other tasks for you if you want to help us. I need weapons. Unfortunately, there is one small problem with that. Our last smith died in combat. Since then, our smithy has been abandoned. If you know somebody who could take his place, send him to us. Dobre, takže sme dostali ďalšiu úlohu. Super. Are you in charge? Už sa na tam kopí. I'm the most experienced man here when it comes to fighting orcs. I guess that would make me something like a leader of this rebel camp. You're wearing a paladin's armor. I used to be a paladin before the orcs won the war for themselves. I fought for the king in the last battle for Vanguard, the capital. Now I'm just a refugee, just like everybody else here. How can I support you? There are many possibilities for furthering our cause. Just walk around here and ask the people in the camp. We need to prepare for the revolution in Cape Dunn. Super. Explain this revolution thing to me. The cities of Murtana are ruled by orcs, but some of us rebels are lying low within the cities. When the time comes, the rebels will mobilize both slaves and free humans for the revolution. We must find these undercover rebels and follow their orders if you want to support us. Who is this undercover rebel in Cape Dunn? He's moving among the slaves in Cape Dunn, so we won't be recognized. I hope they haven't found him out yet. I will not tell you who it is. I don't know you well enough for that. But if you can gain his trust, tell him that Javier sent you to support him. Takže. Viem, že teraz to bolo také trošku zdlhavé tie rozhovory, ale tak ak ste sa chceli niečo dozvedieť, tak sme to museli spraviť. Super. Takže vykratneme to tu. Lebo potom, keď donesieme toho kováča, tak už sa mu to nebude páčiť, keď sa mu to budeme obšmietať okolo jeho vecí. Takže toto rýchlo teraz zoberieme. Teraz
Hneď taká celkom dosť ťažká úloha od začiatku bude vyčistiť túto jaskynku od blbosti, ktoré uvidíme neskôr. Počkajte, len toto pozbieram a hneď... Dobre. Takže ideme za Joyojam. Alebo najprv budeme bojovať v arene. To bude také lepšie, ja si to uložím. Uložím si to a zabojujeme si v arene. Dobre, Cooper. Tak poď. You want to go up against me? Well, not really. You're among friends here. The units must stick together against the orcs. I need some training. You look like you might be an equal opponent. Let Norris explain the arena fighting rules to you, and then let the fun begin. Meet me in the arena. All right. So let's see what you've got. Takže porazíme tohto. Come here. Bum. Toto je trošku iný princíp ako proti normálnym. Tuto proste len ho musíte zložiť a musíte ho zložiť z zemi a nemôžete ho zapichnúť, ináč by sa po vás všetci rozbehli a to by asi nebolo moc dobré. Takže ani s lukom sa to nesmie striať, tuším. A ešte tento môže ísť s nami. What's your job? I'm on guard duty. I'm watching the southern exit of Reddick. In my spare time, I train in the arena for the real thing. Bojoval by si proti mne. Fight me in the arena? Why not? A little more training can't hurt. First, you should have Norris explain the rules of an arena Ale ja fight. viem, jak sa to robí. Fight with me in the arena. All right, but don't forget that this is only a sparring match. Tomu ver. We'll meet in the arena. Tak poď. Počkajte si radšej... Dobre. Takže poraziť Joeyho v aréne. To by nemalo byť ťažké, to nemá ani štít. Ej, no tak má, no. Tak, čo už tak. Aj tak ho rozbijem. Ej, ty žebrak. Patatutata. Jo, výborne. A plus 10 reputáciu v Redoku, to je super. Zoberieme tieto vecičky. Cooper pôjde s nami. Fakt? Takže... Myslím si, že skúsenosti mám celko dosť, pretože... Dzik. Myslím si, že skúsenosti mám celkom dosť, pretože... Keď som prešiel na aj dvojku, no tak hádam prejdem aj trojku, nie? To hádam nebude také ťažké. Ach, goblini to nie. Ten chleba, to je pomaličky. Dobre, uložíme si to. Pekne si to uložíme. No a pôjdeme pozabíjať pár týchto jeskyní. To je žebrak toto. Aha, pozri na ňo. Akože, tak ja neznášam v Gothicu 3 toto uhýňanie. Ja to neznášam, to je tak blbo spravené. Ale štve ma toto. Sprostý goblin. Skap do rana. Hej, akože dvaja proti mne idete... No jasné, na pána. Skap, nie! Dva goblin zabije. Dobre. Bum. Dobre. Tu by sme mali a chod na jaštera zatiaľ. Ja si idem vybrať truhlíčky. A tu by mal byť aj náš teleport do Redoku. Náš prvý teleport. Druhý teleport už. Tu nie je. som si myslel, že to bude. Tu je teleport do Redoku. No dobre, to je celkom super. Dáme si troječku. A budeme snajpiť tohto jaštera. Pozrite na moje
Lukostrelecké skily nikto nemá. Čekujte na to. Bum. A ten jaštier na mňa zvysoka, viete čo? Nevadí. Bum. Aha, teraz som asi trafil Coopera. Nevadí. Akože to už by som ho mal trafiť. Pozrite. Tak to dokážem zrektiť iba ja. Dobre, dohealujeme sa. Dobre, takto nič. Takto. Dobre. A môžeme ísť na ďalších. Zoberieme si toto. Ďalší jaštier. Dobre, trafil som sa, výborne. Teraz som sa netrafil, super. Trafil som sa, Cooper. Ty sa už o to postaraj. Nechcem dostať nákazu. Dobre, ďakujem ti, Cooper. Tak nevadí, idem na ďalšieho. Bože, čo sa to tak seká? Tu by mali byť traja. Tuším, traja by tu mali byť. Jo. Tak, áno, traja sú tu, dobre. No nie, dobre, to je dosť náhodno, ale tak. Ale to... Dobre, ja som sa trafil, že koľko ich tu je. A tak, že dva idú na mňa a jeden ide na mňa, dobre. Ale toto je pekný žebrak, toto. Pozrite, jak sa uhýňa tomu. Jo, to bolo tesné. Dobre, hen to už dorazím sám. Puf. Nie. Už ma nakazil. No tak, dobre on. Teraz mi dá on rekt celkom. To je žebrak, to je taký žebrak vysratý. To je žebrak. Jašter, ja neznášam jašterov. Aha, pozrite, čo ten čurák robí. Ja to miniem všetky pošny. To nie je možné toto. Nie. Nedám jaštera, chápete to? Skabuš konečne. Ne. Nie. Ježišmaria. Nezabije jaštier. To dokážem ja. Nevadí, takže. Super, no. Čo už, no tak. Ja neviem hrať Gothic, no. Tak vám to poviem. Sice už v dvojke a jednotke som išiel proti silnejším, ale... Ježiš, to som si neuložil a... No to je vričky, toto. To je vrička, toto všetko. Tam, 4 sú tu čuráci. Ježiš, skapte! Ježiš, to taký... žebrak. A bože, mne robia problém aj jaštere. To čo už je to, čo za... A tam je žebrak. A bože môj, goblini mi takto dávajú na ric. To není možné. Fakt, že až... No a ešte on sa tu trápi s jedným, keď ja už som dal 3. Chod na toho jaštera, ty čurák. Na toho jaštera choď. Pozri, jaštier tu je, chod naňho. Bože, to je sprosté, táto umelá inteligencia, to je niečo hrozné. Nevadí. Takže vybereme si truhličku. Ty sa ťaho na toho jaštera, ty debil. Teraz som dostal väčšie sračky ako predtým, nevadí. Nie, dobre, mám 2 poušny a dobre, tieto. Dáme si 7. A zasnajpíme mu riť. Pozrite. Aha, to je jeho hlava. Sorry, nechcel som ťa uraziť. Ale tak ťa zabijem, to máš jedno. Toto by som už mal dať aj sám. Pich. Dobre, výborné. Pozrite. Ja som dal jaštera. To není možné. Bum. Iha, to bolo teraz trošku divné. Tak, ideme do dedziny a ja si to uložím. Takže...
Jaštiar, poď sem. Ty preboha, to je tak škaredé. O nie, Cooper. Kúpeľ. Kúpeľňa. Drp. Ježišmarja, Cooper, ja strieľam do teba. Skap, jo, dobre. Filthy beast left. Tomu ver. Pozbierame šípy. Ejha, divné. Takže... A tam je ďalší, tam ho zabijem. Toto už by mali byť posledný. No, ešte tam bude taký jeden. Nie, Jaštiar, nechaj ma na pokoji. Kúpeľ, ty chodorici. Kúpeľ. Bože. No, dobre, tu by som mal. Bum. Doriteľ sa nebezpečne približuje ku mne. Ne! Doriti, pozrite, koľko mu zostalo života. Doriti. Napísať tejto sračky bielej. Takže toto, čo som si práve teraz dal, no tak to spraví toto, čo sa teraz stáva. Toto, keď sa ma dotkne jaštier, tak sa mi dá šedá a nebude sa mi dobre, budem oslabený. A to je dosť nevýhoda, to vám poviem. Dáte si ten biely potion a to tak sa vyliečiť. A dá sa to naučiť tak, že ste proti tomu odolní, takže je to lepšie, keď ste odolní, ako keby ste sa mali s tým srať s potionami. Cooper! Skap! Jo! Ach bože, ja som taká lama, mňa dá normálne ten. Kovová truhla, vidíte, nemôžem otvoriť. To sa v Cape Dane naučíme určite. To predám. Na zdravie, Cooper, na zdravie. Takže uložíme si to. To je jasné, si to uložíme. Chrachia. Dobre. No poďte, jašterovia, poďte. Na mňa si netrúf... Počkaj, potichučky. Drp. Doriti. Cooper, choď pojom, ty debil! Cooper! No veď preto. Sprostý Cooper. Bum. No to už ho dorazíš aj sám. Nie, choď! Jo. A teraz sa najťažšia časť. Mravce behajú po byte. Ježiš, ja som si vyťal faklu. Mravce behajú po byte. Doriti! Mravce ma zabíjajú. Mravce behajú po byte. Doriti! Mravce behajú po jaskyni, tak. Ale to je celkom dosť silný mravec. Skap. Čakaj, ja ho pichnem, aha, čekuj. Drp. Kámo, tak, ty si taký škaredý. Švác. Jo. Môžeme otvoriť. Aj. Ašešinský nôž. Ten je otravený, to sa hodí celkom. Ale ja si nechám ten zabíjak orkov, to je lepšie. Sice opäť, ale je. Bereme všetko dom. My sme čorky, my všetko bereme dom. My sme čor... Cooper, ty sa nepozeraj. Teraz kradneme. Tak. Zborene zoberáme živé rostlinky. Koľko vás tu je, kamošky. A tuto, keď pôjdete ďalej za tento krík, tak tu sú truhly. A toto je kovová, to neotvorím. To je škoda, to je na hovno, to je na nič. A otvoríme to tu. Dobre, Cooper, ďakujem ti a dej hneď spátky. Výborne. A my sa vrátime za... Jojej. Tak. On sa volá Jojej. No, proste sa vrátime k Jovu a dáme mu úlohu. Tak. Zoberieme si peniazky. Konec, keď sa nejdeme hneď k nemu. Počkaj, ešte som nezobrala revely. Toto všetko predám potom, pretože ja som komerčný a všetko predám. Dobre, toto je...
Takto. Okolo tohto tábora je celkom dosť liečivých rastlín, takže to by som pobral všetko mimo kameru. Toto s tým by som sa nezdržoval zbytočne. What's wrong with these caves? We haven't completely explored them yet. There's supposed to be another exit somewhere to the east. Unfortunately, the eastern caves are teeming with beasts. Dobre, južný vlk, Reddick's dobre. southern exit is clear. And the beasts are gone? Incredible. Incredible. Guard duty by the southern exit much more relaxed. Thanks. Thanks. Some gold coins. Nemáš sač, kámo. Is this a former mine by any chance? It's possible. But if that is the case, then nothing has been mined here for years. We found these caves the way they are now. We just had to clean them of some cave beasts. Beasts. Dobre, takže predáme mu všetko, čo sme našli. Tento toho má dosť, ale nie. Toto je joj. Takže mu predám toto. Dúfam, že má toľko peňaží. Nemá. Tak, to nič. Takže mu predám iba niečo. Tak, toto som akurát mohol nechať. Koľko máš, kámko? Takto. No, vyrovná v zlate. Výborne. Výborný obchod. Ďakujem ti, kámo. Ohnivý šíp. Ohnivý šíp, no to by som si aj mohol asi kúpiť. Koľko stojí? 900. To si naser. Dobre, takže dneska by som to asi ukončil. A v budúcom parte by sme sa vydali na farmu, oslobodili by sme ju a dovedli by sme sem kováča. Takže ešte sa dohylujem. Cooper, tu už to nie je Cooper. Cooper? To je on inde, nechajte ho. Dobre, tak to by som si uložil. Výborne. A na budúce by sme si už mohli kúpiť vlastne brnko. Áno, už máme presne, no 5000 stojí toto takéto brnko. Tento, čo má rebel, čekujte. Tento. On si tam holí svoju trávu. Takže, uvidíme sa pri ďalšom parte a ďakujem za zhrnutie tohto videa. Čaute.